luxus. No, takže už ideme live. Je aký dneska datum? Dneska je 15. štvrtok. Takže 15. november, štvrtok, polovica mesiaca. A dneska je významný deň, pretože nášho najväčšieho sponzora, čo nám posiela milióny na zdania strelivo, pána Košnera, medzi tým rozhodovačí o prekusiať zväzby. V Banskej Bystrici sa to práve ide odohrať o 10. hodine. Čiže akurát, ak ty ideš, vypočúvať. A ja tu ide, až tu sme na Sasínkové 23, na policajnom tento obvode a čekáme na pána Osuského toho... Tutoho idú vypočúvať orgány činné v trestném konaní v mojej obžalobe, ale on je tam ako svedek. Ty iba ešte zatiaľ obvinený. Obvinený. Počkaj, ja to vysvetlím ľuďom. Dobre, no vysvetlíš. Ču, tuto je odborník, ja nie som odborník. Ču. Vlaského obvinili za čo? Za podnecovanie? Áno. Za nebezpečné vyhražanie. Jozef Zaďko, bývalý policaj. Psychopat takový. Prepustený z policie, pretože mal psychické problém. Psychickú poruchu mu diagnostikovali. Tak bolo trestné oznámenie, že Vásky sa vyhráža politikom smrťou. Hej. To bolo v rámci relácie, kde zo Slobodného vysielača mu volali, ako neraz, ale vždy ako sa vyjadroval v komediálnom duchu, komediálnej relácii. Ale pápa sa a on ti zavolal, on ti možno ani nepovedal, či to ide naživo, nejde. On odvysielal proste živý rozhovor s doktorom Váskym. Jasné, povedal som do 11.30, nebude dneska. Rozhovor s Váskym odvysielal. A tam pozdielo, že Žáčko napísal, že predávame roxové tyče. Ale ja som tam hovoril, že nepredávame. Ja som to dvakrát, trikrát povedal, nepredávame žiadne roxové. A že spôsobujeme to, že ohrozujeme, že podnecujeme ľudí k revolúcii. Také blbosti nám. A že nebezpečne ohrozujeme politikov. Zabudol pýtať skorumpovaných politikov a fašistických politikov. No, Vlasky ho obvinili, dala sa sťažnosť. Sťažnosť teraz nebolo, rozhodnutie o sťažnosť nebolo doručené, bo vždy to posielali na iné adresy, alebo dali trojdňovú výbernú lehotu. Nenahrávate tu niečo. Prečo by sme nenahrávali? Nahrávame, čo chceme, neotravujte nás, dobre? Najprv sa predstavte, dobrý deň páni, môžem sa vás opýtať, nahrávate sa tu niečo? Nahrávate niečo? A pozdravili ste? Áno. Pozdravte. Áno. Slušne pozdravte, čo chceš? Prečo? Čo teraz sa idú bytky ti stávať, alebo čo to ja vyrazlo, lebo to okamžite nebezpečné vyhražanie teraz. Ja vám bažal, naberám od vás obavu o život a zdravie. Ježiš. Áno. No ja dôchodca som naozaj nebezpečný k životu. Tak sa pozdravím. Dobrý deň, páni. Nahrávate tu niečo? Nahrávate tu niečo. Bol pozdrav napísaný? Dajte si odchod. Tak nehovorte so slušnými ľuďmi tu, dobre? Takže zase tu ideme, policajti tu chodia otrovať slušných ľudí. Na polícii sme. Toto je drzosť. A ešte drzosť kričí. A potom, aby sa človek nerozhoval. Áno. Ja som sa musel skrotiť. Normálne som, ale krv mi už vypumpovala. Žijeme v živom prenose, ale ešte to otravuje. Pane, ako toto je stokrát vyriešené na súde, hej? Sme vyhrali všetky súdy, že v tejto priestore sa to môže natáčať, aj keď sú to nejaké značky proste. To si zavolajte šéfa polície, to vám to vysvetlím. Toto zverejme. No, takže kde som to zabudol? Bolo nebezpečné vyhrážať nejako obvinenie vznesené. Hej? Sťažnosť nebola ešte doručená, spis stále není predložený a vás keď nemohol nahľadať. Ale dobre, vypočuli pána Poliačika, vypočuli pána Osuského. Hej? Vypočuli koho ešte? Brixiho. A Jozefa Zaďka. Ale Brixi povedal, že on sa necíti ohrozený. A to boli výsluchy ešte pred znesením obvinenia. Čiže teraz sa opakujú výsluchy už po znesení obvinenia Vaského. A dneska má prísť Osusky. Takže ho to čakáme na polícii, lebo on povedal, že on ani nemá tak obavu z Vaského, ale on sa bojí, že iní, ktorí sledujú Vaského, že spravia niečo zlé a že vzor je Vasky, ako s tými svojimi výrokmi na internete, pri mne je opatrný ešte, Osusky, hej. Pri mne opatrný, lebo to. A že druhý to zrealizujú to, čo Vasky hlása. Hej? Čiže ty si vodca. Ja som vodca krvavej revolúcie. No. Ja ešte nebojím nikoho. Hej. No. A? Čo chcem povedať? Lebo ja som ešte stále rozrušený z toho idy. Keby prišiel slušný, hej? Áno. Viem, páni, môžem vás poprosiť, že by ste to nenahrávali, alebo čo? Ale on sa len pýta, či natáčame. Čo je hlúto, či natáčame? No, hej. Každý si robíme, čo chceme. Ani nemá uniformu, nič nemá, proste. Osloviť a drzo. Ja som na neslušné správanie podráždený, proste. Ale presne tak, ako ja. Sa správa slušne, ja ťa pretrofnem v slušnosti. Áno. Sa správaš ako idiot, ja ťa v idiotskom správaní pretrofnem. Presne, hej. Takže takto. Takže toto, vidíš, to je to isté, čo pred parlamentom. To video je tak
také kontroverzné trochu, lebo ľudia tam je tak pol na pol. Niektorí hovoria, dobre, že som skrikol na toho policajta, vieš čo, otoč kameru, hej. To je podobný spôsob, ako teraz, hej. A to ťa hneď aký pichlo, hej, až ku srdcu ťa pichne, taký príde, hej, a ti povie, otoč kameru, a keď povedal, slušne, pán Daňo, poprosím, alebo neviem, kto ste, hej, čo s ním máte prejavku, nemohli ste, viete, ja pracujem v nejakej policajnom zbore, alebo čo, že by si tam tam nebol, aby si povedal, dobre, nie problém. Ale keď zdrza skričí, to je, aký by si facku rovnod, alebo aký by si to zavaj zachytil, hej? To je, ako hovoria, viete, čo je daňová kontrola? Že to je tak, aký by vás chytili zavajcia, že šahnú vám medzi nohy, chytia, ako do vrecka, do noha, víc, alebo čo, chytia, nič tam nenájdu, ale príjemné vám to nie je, hej? To je, jak daňová kontrola. No, takže to chcem povedať. Že tu čaká pána Osuského, hej, či znesli obvinenie a teraz Osuský povedal, že to sa nám vysvetlil, Poliaček ešte má prísť vypovedať. A on vypovedal, ale dobre, ja som tam nebol. Lebo ale ja každého upozorňujem, lebo to isté, čo sa udeje na polícii, ak by to nebude aj došlo do obžaloby, tak to musí prísť a na súde to isté zopakovať. Aha. Nemôžu sa vyhnúť tomu, hej, lebo ono každý je hrdina, keď podáva trestné oznámenie, ale keď to má povedať pred políciou alebo verejne, hej, pred na súde, hej, potom každému sa zviera hrdlo, hej, ak uvidí, čo tam má povedať. Ale hlavne tie konsekvencie, pretože Zaďko, ak krivo obviní niekoho a bude zastavené, tak my okamžite podáme trestné stíhanie nielen na Zaďka, ale ešte aj na osoby, ktoré sa podielali na tomto trestnom stíhaní, lebo krivo vznesli obvinenie voči tebe. Lebo tam nikto neskomal ešte vopred. Či ťa niekto upozornil, že to je ako vážna relácia, či to ide naživo, lebo ty môžeš povedať, čo chceš v rámci telefonického rozhovoru, hej? Hej, aj atomová bomba, že ide na Ameriku, hej, keď to nikto neodvysiela, hej, ale keď to nikto odvysiela, hej, a ty to dávaš ako v súkromnom dôvernom rozhovore, hej, že ty si nemusel vedieť, že hneď ide do vysielania, potom by si povedal, dobre, zredikujeme to, že príliš som bol tvrdý, alebo čo, hej, no a Zaďko, psychopat, to treba ukázať, psychopat podá trestné oznámenie. A jeho som vôbec nespomínal, vôbec nebol spomínal. A polícia sa tým zaoberá. Ale Martin Daňo podá trestné oznámenie? Ale počkaj, policajt zaoberá a dvakrát to zamietol. Ten policajt to zamietol dvakrát, ale prokurátorka mu nariadila, aby to stíhal. Bol dobrý. Lebo policajt to počul, celú reláciu, pozrel na Žiadkovú žalobu a však tam pán Zaďko, tuto nič sa vám nevyhráža, tak to zamietol. Druhý raz mu dala, aby to... Zase vypočul si, zase zamietol, lebo ja som tam Zaďka nespomínal. Dvakrát bolo akože na ukončovačke to a dvakrát prokurátor zakročil, nie. Prokurátor Kár, tam mám jej meno. Čiže a keď mi aj podáme sťažnosť, a keď to už bolo dopredu prehratá sťažnosť voči vzneseniu obvinenia, lebo keď už dvakrát prikázala stíhať, aj keď tam argumenty dal najvyšší vyšetrovateľ, najvyšší právnik sveta, aj tak by to zamietla, vieš, lebo už dvakrát bola predpojatá. Čiže my tam dáme ešte možno na ústavný súd, to je znamené, lebo tam máme dvojmesačnú lehotu, ešte len musíme, nevidíme dôvody sťažnosti, keby sťažnosť, rozhodnutie o sťažnosti stále nebude doručené. A od lehoty doručenia sťažnosti my potom môžeme podať ešte ústavný súd, tak bolo v mojom prípade v kauze Počiatek. Ja som preto vyhral hlavne kauzu Počiatek, lebo ústavný súd zamietol moju sťažnosť voči možnosti, že také trestné konanie je vedené, ale vyšlo tam zásadné myšlienky a názory, s ktorými sa stotožnil súdca okresného súdu Bratislava 3, Karol Posluch, a celý súd zrušil, zastavil na mieste, hej. A tú istú sťažnosť podáme v tvojom prípade. A potom budeme si vidieť toho prokurátora, kto začal to trestné stíhanie. No, policajt to iba výkonný orgán. Áno, ale pritom on si urobil svoju robotu, on to dvakrát zamietol, lebo hoci kto, však dávam potom link na tú reláciu, keď si ju vypočuje tú reláciu, tam ja som Zaďka nespomínal. No. To proste sa absolútne netýkalo Zaďka. A príde takto psychiatrický pacient, proste niekto ho nahovoril, chod tam a podaj sťažnosť. No alebo oznámenie o tom, že... Takže policia krásne konala, čestne si spravil svoju robotu, on tam nevidel, nepočul žiadne, takže... Ale otázka je, robil si nejakú tlačovku, že cítiš byť dotknutý vyšetrovaním policajným? Nie. Jak títo detičky od Čereša? Nie. Hej? Detičky od Čereša majú ukázať už tých, kde mali vraj obedy. Teraz bol Šuliga v tomto rozhovore s Závodským. A tam hovoril, čo chcú vidieť, že on žil na pôžičky, že on bol skončil právo, nemal prácu a že si musel požičať peniaze. Áno, a od koho? Od koho? To je to, pán Čereš? Áno. Na obedy, aj tak nemusí to byť, vieš. Odteraz to chce zaudiť, že peniaze, čo dostal, to je pôžička. To nebolo dar, to pôžičku mi dal na obedy. Hovno, ti platil si, bol platil si, platil agent, hajzel. Ako neúspešný, on skončil právo, hej. No.
Hej. Nemal, nevedel, že sa aj nevedel dlho zamestnať, a tak potom asi nebol šikovný, keď sa nevedel zamestnať. Áno, keď si nevedel dlho zamestnať, pravda, že keď nehľadal robotu a behal po námestiach. Ale asi preto, keď aj požičky by toto, hej, že bral požičky si a to, tak potom zistil, ja takého chudáka potrebujeme, ešte mu nadotuj ho, chudia, bude mám zaviazaný a potom ho bude chodiť po námestiach. Áno, tu máš požičky peniaze, ale rob toto a toto. Áno, áno, urobím. Áno, no. Takže toto je to. No. Preto aj študentov, oni si zavezujú študijný program. Takto ľahko dostať. Šerešová univerzita Maďarsku, to isté, čo ich zrušili. Však toto, chuďaka Kuciaka, on chcel si založiť rodinu, nemal peniaze, nemal nič. No tak to bolo, tak mu začali posúvať tieto, aby nikto neišiel po nich. Ano. Však toto oni vedeli, prečo dávajú Kuciakovi, prečo to Nicholson nezverejňoval. Presne, alebo Bardy. Alebo Bardy. Alebo Bagovič. Ale našli takéhoto chuďaka, ktorý si chcel založiť rodinu, nemal peniaze, chudobný, z chudobnej rodiny, ano. Tak tu máš toto. A toľko teď budeme platiť. No. Ano, hypotéku si plať. Áno, hypotéku si plať. Áno, a toto ti dáme peniaze. A keď ho zabili, tak všetci boli tichučko, bo sa bali, že kúru, bo sme niečo posrali. No. No, ale počúvajte vám. No a toto. A to sú aj tie študentské programy. Napríklad v Bratislave Univerzita Leaf, americká univerzita, čo hľadá osobnosti, lídrov Slovenska. Áno, chuť ako zbedačený vľúdy. Študijný program ročne 16 do 20 tisíc eur to stojí. Ale oni povedali, ale určitú časť študentov dáme im štipendium. Čiže oni urobia nadhodnotia program drahý, potom nájdu takého šikovného, takého, čo sa javí nejak akože dobre, zauverujú ho, že my ti dáme štipendium, alebo potom budeš ako nám dožiť. My ti zaplatíme školu, ale potom už čo? Už bude pre nich ďalej pracovať. Presne tak. Zadnotené štúdia. Čiže a už potom sa zaviažu, tam ho zdeformujú, mozog mu vymyjú, vyčistia hlavu, rozumieš? A bude musieť hovoriť to, čo mu povedia. Ináč ide ono, do exekúcie. No a to chcem povedať, že tu detičkám pozerajú na účty. Pri tom základným spôsobom. Všetky detičky tieto na námestia tleskali Rybaničovi, hej, ktorý nezákonným spôsobom pozrel sa na účty. Toto im nevadilo, hej, že hocikomu pozrie, tebe môže pozrieť na účet, Kaliňakovi pozeral, môže pozrieť aj hocikomu ďalšiemu potom, hej. Ale keď oni majú zákonným spôsobom policajtovi predložiť výpisy z účtu. Už to nie, už nie. Nie. Áno. A teraz novinárske organizácie prišli Reportéri bez hraníc. Si pozrite, kto tam je najväčší donor, Reportéri bez hraníc, Šereš. No, na Wikipedii to je krásne napísané, kto bol hlavný fondátor ako donor Reportéri bez hraníc, Šereš. No. Takže teraz oni idú ubližiť deti Šorošové peniaze, hej? Lebo oni sú možno hlúpi, oni možno nevedeli, že to je to nejaké fondy iné. Áno, niekto je dal, tak čo, ideme. Príde na Slovensku 1-2 milióny dolárov, hej? A teraz ty založ tu občianske združenie, ty tam založ občianske združenie, ty daj Šeligovi peniaze, ty daj Farské peniaze, hej? A tak to ide. Ano. Čiže oni Todovú zaplatia, hej? Takže tak to ide potom, hej? No, čiže oni sú nielen zmanipulovaní, ešte aj hlúpi sú, keď sami nevedia, že Šorošové peniaze, hej? Že ho z požičiek žijú a to. Ale čo chcem povedať, hej? Čiže majú predložiť účty to a kurím, vypadá mi to zásadná myšlienka, hej? A tu bubrujú a keď sa idú pozerať, tak povolajú medzinárodnú, renovovanú novinárskú agentúru Reportéri bez hraníc. Uh-huh. Už aj u Fica boli protestné, ale kto to píše? To píše Šoroš cez ich ústa, rozumiem? Áno. Cez jeho peniaze, hej? Čiže toto. Celý švindel. A to treba povedať pánu Lučanskému, prezidentovi policajného zboru, že držíme palce v tom. Hej. Lebo aj keď bol diskusii s tými, s Todovou a tak, aj s Bardy, myslím, bol diskusii, tak tam úplne podzem, to musím zverejniť potom to video ešte, ho dá podzem úplne ako. To tak nepripravené, tak proste niečo je tá redakcia Aktualit, hej. A tam bol Lučanský špičkový, hej. Tam som sa nebol dosviať, ak ich utopil úplne. A včera sa vyjadril tiež, tak čo, prišlo trestné oznámenie, preverujeme to. Mňa keď preverovali, nič. Mňa keď stíhali za počiatka, kto chodil na súd? Prázdny súd. Raz prišla Todová, keď tam bol, dvakrát, keď tam bol Lipšic, keď sme ho nevykopli, nekopli sme do zadku tohoto podvodníka Lipšica. Keď bol Lipšic, jediný médium prišlo Todová, hej, tam tá prešenčo prišla z Plusky, jedna, tam tu dokonca preradili na iné pracovné miesto, lebo prišla z vlastnej iniciatívy, už potom nikdy neprišla chudák. Ale Todová prišla vždy, iba keď bol Lipšic, hej. Novinár, uznaný novinár, ako ja, hej, že aj súdom uznaný, aj uznávacom ústavnom súdu. A špičkový novinár. Áno, hej. Tak tam nechodil nikto, keď stíhali a prenasledovali. Takže teraz sa vlastne chytili do vlastnej pasce, lebo ako sa hovorí, keď pomôžeš jednému, pomôžeš sebe samému, hej. A oni to ignorovali, hej. A teraz stíhajú teba napríklad, hej. Ani americké ambasády to neoznámili a tak ďalej, budeme v tom to rozoberieme. No, to je potom. Hej.
za hlúposť na podklade psychopata. Hej? Áno, psychiatrického pacienta, ktorý je na práškoch. Nenašli nikoho. A ktorý sa skrýval dlho teraz na Ukrajine, lebo mali robiť domové prehľadky za tú kriminálnu činnosť, čo robil s Katrincom. Vieš? No. Možno aj preto ho navrhli, daj na Vaského. Daj na Vaského. Policajti vedia, že to je všetko kravina, ale prokuratúra to drží. Hej? No. Prokuratúra to drží, jak kliešťa toho, hej? No. Trestného znamenia. Však na mňa boli podnecovanie, že idem pozabíjať exekutorov, hej? A všetko som bol oslobodený. No. Teraz som bol ďalšie veci oslobodený, zastavené na súde to bolo obžaloba za to, že som povedal, že exekutori používajú mafiánske nezákonné praktiky, ako novinár som to povedal, hej? Ani čiarka o tom nebola v médiách. No. Nič. No, no, vyhráš nad 11 sudcami, nad 11 členmi súdnej rady o to, že každý z tých novinárov môže dneska nahrávať, ani čiarka. Valček to chcel, ale ak videl, že je to môj prospech všetko, nezverejnil to. Nikto to nezverejnil, takže toto sú novinári. No. To je novinárska čvarga proste. Novinárska čvarga. Takto, moji milí. Zdravím. Vy ste naši vásky? Pretože videl som ju nejakého. No. Ja. Prečo, áno. Prečo, vásky? Zdravím. Ja, nemôžem, ešte na takomto práci. Dobre, vásky. Dobre, pán vásky. Tuto máme nádražo vysvícera. Môžete sa ukázať. Nemôžem. Dobre, majte sa. Ale ďakujem. Či pracujete tu, či idete na veľa? Á, idem dnes. OK, pracujete, ale dve veľká. Áha, tak áno. Takže, vidíte, všade máme ľudí. Všade nás poznajú, my sme špička. A tu sa píši, tu sa smejú, že Daňu sa bal dochodcu. Vieš, lebo videl si, aký postoj zaujal. On zaujal postoj, výhražný postoj takzvaný, hej. A už aj toto, lebo napríklad teraz zastavili trestné stíhanie, to chcem povedať, podielal sa na to, sťažnosť zločiny, zastav trestného konania proti tomu útočníkovi OTV banke, čo si bol progresívne na Slovensku. Policajtka sa zaoberala iba dvoma skutkovými podstatami. Akože ťa išiel ubliženie na zdraví, hej, a ešte dačo tam bolo nejaká hlúposť, ale tam išlo aj o obmedzenie osobnej slobody, pohybu, on ťa vyhadzoval z miesta, kde si mal verejný prístup, hej, on ťa obmedzil ten, hej, a nezaoberali sa ďalšími vecami, ako nebezpečné vyhrážanie, hej, lebo tam boli ďalšie vyhrážky adresované, že to potom doplníme trestné sťažnosť, doplníme, vyhrážky. Hej, a táto maďarská banda tu proste ide sa nebezpečne vyhrážať nám, ako, hej, Attila, progresívcov. A ešte tomu sa volá Attila, počíte, mám jedno. Banka OTP zamestnáva človeka, ktorý sa vyhráža ľuďom, hej, bije ich, príši po nich. On tam povedal, že vraj mu bolo prikázané odtiaľ, z progresívneho Slovenska, že mu niekto povedal, ano. Že aby ma tam nepustil. Takže no. Vidíš, to bolo z progresívneho Slovenska. Ano. On to nerobil. Druhá vec, ja som v živote nebol v priestoroch, kde by... som ten majiteľ mi nejak nesedel, lebo že by sa takto ukážete, by som odišiel z takýchto priestorov, keď som videl, že tak sa ukáže majiteľ, hej? No. Ale už oni keď tam prišli, oni čo ho zdejne stretávajú, oni vedia, že to je za psychopat, preto ho tam aj posadili, hej, aby odpudzoval, že nie je progresívne Slovensko, to je. Ale on sa priznal, že jemu to povedali, proste klam sa, tak to potom budeme rozoberať do detailu. Takže tak. Aj toto bude sranda, ale tento ešte nie je, koľko je, už je 10 hodín? Už je? No ani osusky nikde. Možno už osuského chytili teraz, pred protestami. Možno už ho chytili a budú eskortovať z väznice. No, takže uvidíme. No a dneska je ďalší významný proces. Je. No najvyššom súde sa práve odohráva, od 10. sa začne odohrávať ako odvolací alebo dovolací proces v kauze rastrikového tendra. Mm-hmm. Hej. O 10. sa v tom istom čase sa odohráva prepúšťanie Kočnera. A v tom istom čase je ešte to, čo policajti byli tých cigánov tam v Košiciach, sa odohráva súdny proces v Košiciach. Čiže dneska médiá sú roztrusené. No, takže, ale nebojte sa, z tohoto budete mať všetko. Všetko budete no vedieť. A vidíš, a Kočnera dali na schvál, aj obvinenie mu znesli, možno s väčšicou sa radili advokáti. No, možno, že v kauze Kočner advokáti radili s vešticou, s tou istou, čo Kočner možno, lebo oni už 2 týždne, mesiac predtým povedali, že sa chystá ďalšie obvinenie, účelové, potom, jak oni začali, dali ďalšiu sťažnosť o prepustenie z väzby, hej, ako žiadosť, tak v tom čase už začali sa zase hýbať, lebo vidia, že už nemôžu držať vo väzbe, tak nové obvinenie, ďalšie, vieš, nenarýchlo spísané, bum, rýchlo obvinenie, aby zase bol dôvod na toho tam nechať, hej. A oni to už nedávno, tak možno, že s veštícov sa radili. Ja neviem, že Kočner s veštícov, tak možno aj advokáti už majú veštice. Alebo to Todová, všetko sleduje, Todová Monička, to je najlepšia, nie? Počkaj, spýtam sa, či Kočner, pani Kočner si povedal, že sme tu? A čo povedala? Osusky sa čaká, lebo to naraz príde pre vás, aj Osusky, vieš? No, dobre.
Ja vieš, aby náhodou na Osusky nevolal, že nepríde, alebo čo, že ho sladká. Nie, čo vynadáme. A my tu čakáme. Možno už teraz sleduj a čakaj. No. Trhá si štvrlistok, vojsť alebo nevojsť. No. No. Osusky vám prísť, viete? Poznáte Osuskyho. No, počkej. Počkáme, či príde. Haló? Haló? Ahoj, počúvaj, nemôžeme rozprávať, bo teraz naživo vysielame. Zavoláš neskôršie? No, ja, zavoláš naživo vysielame. No, ten hlas bol super. A moje tuto, veď ako... No, ale ty máš taký robustný, ale nemáš... Teraz ja nevolal, ja to vysielam, vieš, ako no, zostalo. Dobre, no, skončíme, lebo vysielame naživo. No. Dobre. Si tak pol hodinka. Čau, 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 čau. On ten trnkov nos to má taký... Ale počujem, ja som sa nemohol poskať, ty si taká jednička, ja som stiahol všetky videá. Však ja už sa to prišiel. Hej. Válo, ten skorumpovaný primátor teraz, hej, lebo už je skorumpovaný vopred. Hej. No, Válo pred voľbami povedal, že má majetok pozostávajúci z bytu na hypotéku a z úspor 14 000 eur má Válo. Hej. Čiže on už, on za jakom veku, je, tak dobre, ja mám ešte medie, hej, ja som úplne švorc aj týde, všetko, my máme holé rite, ale robíme. Hej. My máme množstvo uložené zbrania a strelivé. Áno, tam to je, všetko zbrania a strelivé. Všetko, čo zarobíme, je rovno tam, na tanky, na toto. No. A tu za hranicami sa to už... No. Už sa to, na východe hranici no. To už všetko no. Stojí. No a čo s tým Valom? No a Valo, on bol hudobník na gitare. On hral v skupine Para. Áno. Para, skupina Para. Áno. A Trúbka, ak som videl, ak hral na tej gitare, on má druhú skupinu, no, áno. Ale ako hral, ja som sa imoval dosmiať, rozumieš, však Trúbka, zakladateľ Esetu, on je gitarista, ja som ho neviem. Áno, ja som to tiež zistil. A hral s tým koníkom z toho áno, všetko, áno, je, áno, áno, vieš. Áno, toto, tak no. Trúbka je gitarista, no. To musím aj spozrieť, keď na nejaký koncert ho, alebo si ho toto, no, ale jak tam hral, jak fanatik, no, rozumieš. Áno, áno, takže Trúbka je náš hrdina, Trúbka je náš hrdina. No. S tým nosom, s tým prstom, no, jak si to viac stalo na zemi. On je najúspešnejší, lebo takto sa pchať do ryti nikto nedokáže. Jako Valo by sa pchal do ryti. Áno, Valo je taký šťastný, že sa mu Trnka tam pošpará v ryti s jeho nosom. Ó, je taký šťastný. Ó, Valo ešte doteraz sa vyžíva z toho nosa, Trnkovho nosa. A 70 000 eur, hej, aj keby nám, pán Trnka, keby ste nám strčili váš nos zo zadku s tými 70 000 eur, aj my by sme... Ale Beblavý ho zádok už čakal, lebo Beblavý bol včera v relácii, Beblavý robil naživo, už sa od nás učia všetci, robil žije vysielanie. Aha. A Beblavý povedal, že by bol rád, keď mal takého sponzora, ako je pán Trnka a Eset. No, že by chcel takého sponzora, no. Že on tak nepriamo vyslal signál, dajte aj nám. Takže pán Trnka ešte ide spraviť video a niečo nám prihrať, pretože čo ja vám vysvetlím, čo ja vás naučím, to bude hodné 1 000 000 eur. Presne. Počkajte, to videjko, počkajte, aký sa videjko. No. Takže pán Trnka, nebojte sa, no. To ešte bude videjko. No. On by nás mal zavolať, a my by sme ho vyškolili. Ja ho vyškolím. Ja mu dám ešte kurz. On už dlho bol v tej Amerike, on sa zdeformoval. Však on dostal cenu, americkú cenu za to, že buduje tam nejaké mesto, že vybudoval mesto nejaké, ako podporil nejaké mesto. Tu je bieda, mizeria, hlad, bezaj, on teraz bude vyciciať peniaze pre svoju firmu Eset. Tu na Bratislave, hej. Ale odvoláme to, ak nás podporí, hej. Však nebo, ešte bude sranda. Pán Trnka, ešte bude sranda. Pán Trnka, to ja som tak rád, že som objavil Trnku. Na Slovensku nedostal žiadnu cenu, lebo na Slovensku je software Eset najdrahší z celej Európskej únie, hej. A jak som ja mi písali, že ako je možné, že na Slovensku bežný Slovák kúpi software antivírusový drahšie, jak Rakúšan, jak Francúz, jak Španiel, jak Angličan, tak mi napísali, no pán Daňo, ale vy ste zabudli, že tu máme zľavy pre dôchodcov. Dôchodcov, ktorý čaká na smrť. On si bude tam Eset. Sa bude o víruse. Čiže 90% populácie platí vyššiu cenu na Slovensku dobrodincom, ako oni. Ale dôchodci, ktorí už zomreť... Majú zľavu. Majú zľavu. Áno, čo ani telefón nevie chytiť do ruky, vieš tam. Tak však si vidíš, tak nemocnici tam ledva, on je pokrčený, je tam chudák. Poďte sa, aký ja mám telefón. Ja som dôchodca, no. Tuto Eset, čo tam? Na čom je Trnková zľava? Ja som dôchodca, keď má takýto telefón. Aby som upozoril.
ten človek, čo nám poslal vtedy Macintoshe, tie iPhony a všetko, no. Čo sme speňažili s jeho súhlasom. Ano, hej? A čo mám? Tak on chcel, aby som ti kúpil druhý telefón, hej? A ty si vtedy chcel kameru novú a notebook a toto, hej? Tak, a na telefón si nechcel, tak ale tak, ja hovorím, prvé, keď sa rozhodneš konečne, že tak aj telefón už ti vymením. Tak a budem podrať telefón, lebo aby sme, keď budem robiť našeho vysielania. Lebo hovoril, že vždy, ak ty vysiel telefónom, že vtedy mu prišlo ľutosť a poslal tie počítače za tých 4000 eur vtedy. No. Čiže vidíte, človek ďalší, čo nás podporil novou technikou, ktorú sme speňažili, koľko? 4000 eur sme tejto speňažili. Áno, tak ja to mám, tu počítač tu mám, aj kamerku a všetko, fantasticky. Jeden telefón 1000, áno, tak nejak sme to speňažovali. Tam to mám zapísané v archíve, hej. Takže Košičan, odvážny Košičan, hej, tým ho pozdravujeme. Ďakujeme, pozdravujem, pán Boh požehnal. Tak, tak to postavil o to, že Vásky si môže... Čakáme. To už právne do Osusky došlo z inej strany. Jak z inej strany? Aká ja pôjde vonku? Lebo my ho to čakáme. No, ale ja neviem, prečo ho to čakáte. Pán Masky, ide tam... Dobre, a to je taká dohoda, že išiel, lebo to potom... Ja na on, ak dokáde príde, neviem, mám problém. Aj no, tam tak... je normálny vchod. No dobre, ale viete, ako... To je akoby znaky išiel dozadu. Tak tam je tam tiež chod, viete, ale no. Tak mohli ste ho tam nás odpraviť, alebo jemu povedať, že nech ide sem. Prečo ho púšťate tam a ďal? Vy jak? Prečo by som mu to mala hovoriť? Však vy ste Žiko nemali spredu, ano. A ten niekto chodí zozadu. Dobre, no, Osusky zozadu, ale... My, ja nemôžem za to odkiaľovať. Lebo my potrebujeme ilustračne zábery Osusky na polícii zase, rozumiete? No, ináč, my neviem, či by ste tu mali vôbec nikto to naozaj. Áno, nie, nie. A nemôžem ísť, nemôžem ísť s ním. Môže, určite, že nie. No, nie, nemôžem, nie, nie som poriadok, to je iba keď si bol poškodený, vieš. Ja aj tak počujem, buď tu, keby niečo... Dobre, a daj do úvodu zapisnice, daj iba, že doteraz nemal prístup k spisu, že ti bol odopretý prístup k spisu, že táto výpoveď je, vždy nemá ani sťažnosť doručenú. Už keď by sme boli pritom, pán Vásky je tu len ako prítomný obvinený, on nebude vypovedať. Jasne, jasne. Ja, no, ja budem len klásť otázky. Jasne, jasne. Ja no. Toto si prosím schovajte, lebo toto nie je verejné. Dobre, len Osuského som chcel. Nie, len Osuského si nebudete pamätať. Tak dobre, tak potom, keď bude vychádzať... Dobre. Takže Osusky prišiel zadným vchodom. Osusky išiel na políciu zadným vchodom. To sa nedá vymyslieť. To je špina. Osusky zadným vchodom. Ale ja som v živote takto nemohol chodiť na políciu. Takže zase tu vidno, že fašistická zrúda Osusky má vyššie právo ako radoví občania. Hej? Čo toto je za systém? To... No, takže tak. Takže tak, ja mám už prvotnú výpoveď Osuského, mám túto zoskenovanú, to ešte nikto nevie. Sa nebudete moc dosmiať, ak to dneska zverejním. Možno bude druhá. Spis sa čaká celý. Uvidíte, ako hovoril, že sa bojí o životy iných ľudí. O životy tých svojich súkmeňovcov fašistických z tej strany SAS. OKS, lebo on je členom OKS. OKS tu roky, to je najrakovinejšia strana. Na Slovensku proste. No. Osusky išiel zadným vchodom. Videl naše vysielanie, tak išiel týmto vchodom, kde by sa ani nemalo chodiť. Takže potrebujeme na budúce posieliť túto. Špina. Osusky. Tak hovorili Matúš Valo. Dobrý. Policajt s kamerami. Pozrite sa. Kriminalista nejaký. Jak hovorili Matúš Valo, my budeme hovoriť špina Osusky, fašistická špina Osusky, špina, fašistia Osusky. Takže tak, no dobre, idem, takže 2 hodiny výsluh prebieha, potom sa vám hlásime neskôr. Dovidenia.